Vítajte v mojej kuchyni. Dnes vám ponúknem jeden z obľúbených talianských receptov na studené jedlo, a to mäso v tuňakovej omáčke. Pôvodný recept predpokladá použitie telacieho mäsa, ale takisto s kurčacím, morčacím alebo bravčovým mäsom dosiahnete optimálny výsledok. Podobne sa môžete rozhodnúť aj o spôsobe prípravy, a to buď uvarením mäsa vo vode, alebo jednoducho upečením v rúre. Ja dnes použijem kus morčacieho mäsa, ktoré uvarím vo vode spolu so zeleninou a trochou čierneho korenia. Ingrediencie na tuňakovú omáčku sú nasledovné: tuňak v oleji, 2-3 filety ančovičky, kapary v náleve a majonéza. Začneme zohrievať vodu, ktorú osolíme. Pridáme do nej zeleninu. A trochu čierneho korenia. A privedieme do varu. Pripravíme tuňakovú omáčku. Ančovičky dáme do mixérového pohára. Potom pridáme tuňaka, ktorého sme zbavili oleja. Za 2 lyžičky kapár, trochu majonézy, a ponorným mixérom mixujeme. Pridáme zvyšnú majonézu. A ešte dobre premiešame. Toto je náš výsledok. Prikryjeme a dáme do chladničky. Voda nám začala vrieť. Ponoríme do nej náš kus mäsa. Prikryjeme. Počkáme, kým sa znovu vráti do varu a necháme variť takých 30-40 minút. Mäso je uvarené, môžeme ho odstaviť a nechať vychladnúť. Takto zostane šťavnaté a nám nevyschne. Po vychladnutí som mäso vybrala z vývaru, zabalila do alobalu a dala do chladničky. A teraz ho nakrájam na plátky. Čo sa týka mäsového vývaru, nevylejte ho. Môže vždy poslúžiť na prípravu nejakej polievky alebo risota. Nakrájané mäso potrieme našou tuňakovou omáčkou, ktorú sme už vopred pripravili a vybrali z chladničky.
ozdobíme kaparami. Ako prílohu k tomuto jedlu vám odporúčam zemiakové hranolky. Naše jedlo je hotové. Hotovo. A do toho